No, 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 no. Prvý. Vinkle, jaký? Kusy. A to nešla ide do bránky. Kusy. Pokus, 5. To by aj Milan chytil. A ty máš jak dávaj. Máme tu ďalšiu challenge a to bude crossbar. Toto vyhrám. No, uvidím akože. A tak s takýmito strelami tak vyhráš, tak horí prd. Druhý pokus. Chod. To sa počíta. Bolo to brvno. No, 1-0 zatiaľ. Áno, všetko. Druhý. Toto bol kvalitný záber. To sa vám určite bude páčiť. Posledný pokus. Tak to malo od brvna ďaleko. No, ukáž ty. Tak to som ani nezachytil. Ale... Ale co? Ja to musím chillovať. Vedle, trochu vedle. Posledný, čo mám chceš? Začám. Posledná challenge od polky. Ne. Go. No, ona bol brankár. A je. Vyhovorky, niekto nevie prehrávať. Je to 1-1, chilluj, ne? Pred čiarou to spadlo, to neplatí. Neplatí, chilluj. Mňam. A ja som netrafil, neboj sa. Kto sa pýtal? Poď Ujo. Ujo, Števko. Dívajte, aké kvalitné prihrávky dávam, okrem neho. Pepsi. Nie Pepsi, ale Mepsi. Platí. Neviem, kto vyhrá tú challenge. Akože, keď netrafíš ešte jedno, tak konec. Lebo David nevymyslel trest. Kamo,
A? Tak